Ešte vyššie. Drž sa ma. Poriadne. A ešte dva. Pomaly. Tam vzadu je voľné. Sestra je sestra, mala ona s ním ísť. Čo ja tu taká kalíka, len aby sa za mňa bude. Určite tu na nás každý čumí. Je ako keby prvýkrát videli slepého. Ach, keby ja som tá žena neležala v nemocnici s tým nešťastným žlčníkom. Prečo si len tú školu vybral? A čomu to vošlo do hlavy? Že len na tú školu pôjde. Ach, taký dlhý názov som si to ani poriadne nezapamätal. I tá fiflená učiteľka bola u nás. Mal sa vyučiť za maliara. I robota, i zarobí. No darmo, šikovný je. Po večeru mi číta. Odvedie ma aj do krčmy, na pivo. Thank you.
Ne boj se, Andrej. Obrasti si se dobro. Da mi poveć, že ja sam tali kao mama svora. Že me ti imaš svoje ruči. Trebalo mi neće dati, že imaš ne zoberu. A što se zabijačku trebalo neće zobrati. Так вот.